malovný tvarohový koláč s jahodami. Pripravíme si korpus z vajca, cukru a múky. Necháme ho vychladnúť. Na vychladnutý natrieme džem. Hrubšej vrstve jahodový. Dáme si okolo neho mantinel z papiera. Do misky si dám tvaroh. Kokos. Vanilkový cukor. Škoricový cukor. Šľahačku. Prechladnutú želatinu, ktorú som si urobila z želatinového prášku, cukru, mlieka a vody. Zamiešame. Rozprestrieme, navrstvíme na korpus. Do takto pripraveného povtlačame jahody a dáme na 3-4 hodiny stúhnuť do chladu. Vychladnutý koláč nakrájame. Pochutíme si.